Konečne doma. To budeme bývať tu, na tomto rumovisku? No len sa nesťažuj. Vieš, ako hovorí jedno príslovie? Len s chuťou do toho a polovicu máš hotovo. No tak. No. Hej, viem. Len ja som taká uťahaná po ceste, že by som spala rovno aj tu, pod figovníkom. Figovník, vravíš. Pamätáš na tú pieseň, čo sme si spievali v Babylone? Prastarý figovník sníva sny, hľadí na sionské ruiny. Kto skopí nešťastia vytvoriť môže pokojné mesto, kde budeš, Bože, panovať iba ty jediný. Prastarý figovník sníva sny. Prečo ten smútok? Veď už sme doma. Áno, sme doma a mohli sme byť skôr. Snívali sme sny, ktoré strácali na farbe, ktorým sme ani my sami neverili. Toľko času sme iba snívali a plakali nad ruinami, ktoré ostali v Jeruzaleme. Prastarý figovník sníva sny, hľadí na sionské ruiny. Kto skopí nešťastia vytvoriť môže pokojné mesto, kde budeš, Bože, panovať iba ty jediný. Prastarý figovník sníva sny. Keby sme namiesto snívania radšej robili pokánie. Ale no, teraz sme múdri a možno sme múdri práve preto, že sme sa to naučili vďaka Božej výchove v cudzine. To máš pravdu. Celé generácie sa učia Tóru na spameť, ale až po rokoch otročenia sme prišli na to, čo tieto slová pre nás naozaj znamenajú. A veď sa stalo len to, čo bolo napísané. Zabudli sme na Boha, nekajali sa napriek jeho výstrahám. A tak nás vydal do rúk nepriateľa. No vidíš, a len čo sme sa k Bohu zase obrátili a začali ho brať vážne, začal brať vážne aj on svoj sľub. Len či sa poučíme. Obávam sa, že keď sa nám začne opäť dobre dariť, tak zabudneme na Boha. Ako tak pozerám na tie ruiny a núdzu okolo nás. Tak dobre dariť sa nám tak skoro nezačne. Ha, možno, že je to takto dobre. Voláme sa predsa Hebreji, pútnici. To aby sme pamätali, že máme aj iný domov. Aj tu v Betulí sme len akoby v cudzine. Nie si nejako popletená? Nie, len snívam o dome. O dome snívam deň po dni, o dome v nebi, ktorý mi dobrý Boh stavia z večných chvíľ, ktoré len pre mňa pripraví. Snívam deň za dňom, na mieru bude a len môj, tak ako ženík neveste, postaví mi pán prístrešie. Viac ako po dome, po Bohu túžim, len krátko budeme na zemi túžiť, do Božej dobroty schúliť sa smieme, kým si nás odvedie domov.
zatiaľ si musíme upratať tento kúsok domova tu, v Betulí. A nemôžeme to nechať na zajtra. Prespíme a zajtra sa do toho pustíme s novými silami. Nie, nie. Do večera je času dosť. Spravíme aspoň niečo. O dome snívam deň po dní, o dome v nebi, ktorý mi dobrý Boh sa viac z večných chvíľ, ktoré len pre mňa pripravil. O dome snívam deň za dňom, na mieru bude len môj, tak ako ženich nebesie, postaví mi Pán výstrešie. Viac ako po dome, po Bohu túžim, len krátko budeme na zemi tu žiť, do Božej dobroty schúliť sa smieme, kým si nás odvedie domov zo zeme. Nechápem, ako to robíš, že sa stále usmievaš. Dokonca na toho Isachara. Úžerník jeden, ale no. Nebuď na ňo taká. Boh s ním trpezlivosť má, tak prečo by sme ju nemohli mať aj my? Lakomís na tvoje dedičstvo. Teda, nie, že by sa mu nepáčila aj ty, ale aj tak si myslím, že mu ide hlavne o tvoje peniaze. Rebeka. Veď vieš, že som Bohu sľúbila, že už sa nevydám. A budem mu slúžiť ako vdova. No a Isachar, veď ho nechaj. Veď aj nás si Boh môže použiť, aby aj do jeho života vstúpila živá viera. No to iste. Také som už videla, čo chceli zachraňovať mužov a priviesť ich spáse. A ako skončili, ani ich nezachránili, ani sami neostali bez ujmy. Neviem, neviem, Judita. Bojím sa o teba. Dámy! No nevraví. Som zvedavá, akú zamenku si našiel tentokrát. Oh, ani som neklopal. Teda, tu veľmi ani nie je na čo klopať. To naozaj chcete spať tu? Na tomto rumovisku? Milá Judita, minimálne dnes nie je múdre, aby ste spali v takýchto ruinách. A kde inde by sme mali spať? Tu sme predsa doma, trošku to tu upraceme, poukladáme, čo sa dá na svoje miesto a zajtra sa do toho pustíme s novými silami. Aj horšie už bolo a zvládli sme. S Bohom sa všetko zvládnuť dá. No, ja by som o nejakom dočasnom riešení aj vedel. A nemyslím si, že by to Bohu prekážalo. A okrem toho, bude pre mňa cťou postarať sa o bezpečie takých dám, ako ste vy. Dve. Už som povedala a nebudem na tom nič meniť. My s Rebekou si už nejako poradíme. A ani keby som vám povedal, že som si prenajal celý hostinec? Hostinec? Pre seba? Však je to skvelý nápad. Kde kto teraz potrebuje ubytovanie? Domy majú v ruinách. Vynikajúca situácia. Ako si dobre zarobiť? Teda, ale... Ale vám, Judita? Vám dám veľmi rád zľavu. Veľmi, veľmi výhodnú zľavu. Na peniaze stále myslíš, nemáš mieru. Zneužiť vieš časy vojny, časy mieru. Nevidíš to správne, drahá, na môj veru. Ja len v praxi ukazujem svoju vieru. To je riadne hlúpy nápad, že vraj viera. S Božím ksichtom rečičkami ľudí stieraš. Ja že zdieram, prestaň tárať, ďační sú mi. Veď ušetria pritom aj tak veľké sumy. Že ťa k tomu vedie iba Božia ruka. Nemáš Boha ani v srdci, ani v pete. Úctu k nemu s modlami si riadne pletieš. Čo za
sa modli, čo za hriechy nie si iná. Že sú ľudia teraz v núdzi, je ich vina. Ja im núkam možnosť bývať ako ľuďom. Pomôžem i zarobím si. Klania sa len sebe, sníva žltý tule. Najzbožnejší z obchodníkov Betulie. Čo sa ujal u božiakov, ktorí prišli. Kajúci, no plný viery, dobrej mysli. Sama vraví, že sú plný viery v Pána. Mňa si túži použiť, tak vidíš sama. To on mi dá za odmenu aj pár cenín. Pridá úctu všetkých ďalších pokolení. Poplietol si dokonalé priority. Čo má spraviť Boh, to preňho plánuješ ty. Nemáš ani tušenia o Božej tvári. Nepoznáš ho, ako žiť sa iba tváriš. Urážaš ma, drahá dáma, žiť som skvelý. Ktorú poznám, dodržiavam zákon celý. Teda sem tam nedodržím, viem však iste. Stačí žertva a svedomie bude čisté. Zákony sa bez obety neumieš. Či nevieš, že Božiu milosť potrebuješ? Čo by to chceš natárať, že milosť stačí? Že Boh bez obety zotrieť hriechy ráči. Na čo by nám potom kázal konať diela? Kvôli komu som ich robil toľko veľa. Božiu tvár si lepšie ostri, priateľ milý. Iba tých, čo pokáním sa očistili. Len tých mohol v pravom čase sám osláviť. Odrezať ich odlakom sa vlastnej slávy. Zákon predsa nezakázal plácu zobrať. Zarobiť si trocha pri konaní dobra. Prijať ako od núdzneho bežný postup. Skoro si ma dostala, tak dosť už, ustup. No tak, moji milí, nebudeme sa tu predsa hádať. Smeli sme sa opäť vrátiť domov. Opäť vybudujeme chrám a opäť bude Božia láska prebývať tu medzi nami. Netešil by som sa príliš. Veď aj preto som k vám prišiel. Stalo sa niečo, o čom nevieme? No, stalo. Keď som prenajímal hostinec. Jeho majiteľ mi vyrozprával kadejaké zaujímavé správy. No, tak hovor. Odrazu ťa zaujíma, čo chcem povedať. No, tak povedz, čo si sa dozvedel. Nedávno tu bol vraj posol od Nabuchodonozora. Druhý najmocnejší muž po ňom, nejaký Holofernes. Dobíja územie za územím. Ale čo s tým máme spoločné my? Viete čo, dámy? Keď už ste neprijali ponuku ubytovania mojom hostinci, tak vás aspoň pozývam na večeru. A tu nás pozývaš, alebo nás žiadaš kúpiť si od teba? A aby si vedela, že nie som až taký skazený, tak vás pozývam. Ja som za, čo ty na to, Rebeka? Ideme. A čo to bolo s tým Holofernesom? Tak ten Holofernes sa vraj chystá aj na nás! Pozor!
Všetko dobijeme. Podmaníme si územia. Získame bohatstvo krajín a zničíme ich stavby. Nech je všetkým dobre známe, dobiť všetko za cieľ máme. A tých, čo sa spierajú a búria, budeme ničiť, ich domy búrať. Nech je všetkým dobre známe, podlý spôsob na to máme. Srdcia máme bez súcitu k slabým, dosiahneme, aby sa báli. Nech sa desia, aj sa boja, skôr nech sa dáme. S tými do boja strach lepšie spúta, ako chudá silný. Uvie, že nie sme až taký silný. Je všetkým dobre známe, obviníme, aj zdeptáme. Vieme dobre, ako človek myslí, vkradneme sa do ich myslí. Nech je všetkým dobre známe, znútra ľudí rozhľadáme. Na každého máme iné tají, spúdi úzko strach, sú naše snahy. Nech sa desia, ani sa boja, skôr nech sa dáme. Si mi do boja, strach lepšie smúta, ako putá. Si ukrie, že nie sme až takí silní. Nech je všetkým dobre známe, hrôzu smrti rozsievame. Nech sa ľudia desia našich tvári, bez nádej sa strachu darí. Nech sa desia a nech sa boja, skôr nech sa dáme. S nimi do boja strach lepšie spúta, ako putá. Silný ukrie, že nie sme až taký silný. Kde mám ten list? Aký list? Ten? Áno, ten. Doneste mi ho a prečítajte mi ho ešte raz. Na túto česť som čakal roky. Drel som na dvore. Učil som sa o meniu manipulácie a lichotenia. Podkladal som sa ako dlaždička každému rozmaru cisára. Robil som mu dvorného psíka. I horšie. Ale pane, oplatilo sa vám to. Povýšil vás a teraz ste druhým najmocnejším mužom po Nabuchodonozorovi. Tak už čítaj. Náš slávny a božský majestát je poctený službou, ktorú mu preukázal ponížený služobník Holofernes. Osvedčil sa v nejednom boji a zaslúžil sa o rozšírenie našej vlády a božskej úcty. Ovláda schopnosť manipulovať a vzbudzovať taký strach v podrobených národoch, že pokorne plnia našu vôľu a slúžia našim cieľom bez toho, aby sme museli čeliť nepodajným zburám. Práve pre tieto úspechy pri dobíjaní sveta ho vysielame k ďalším národom, aby ich podrobil a rozšíril v nich nielen našu vládu, ale aj ucievanie našho kultu. Za jeho zásluhy ho ako prejav nášho uznania menujeme hlavným veliteľom Nabuchodonozorovho vojska. Podpísaný sám Nabuchodonozor, kráľ. Tak toto by som počúval stále. Mať moc je naozaj skvelé. A ešte skvelejší bol ten nápad, vraj. Spoločná únia. Vraj. Spoločnými silami dosiahneme viac. Vraj. Jeden za všetkých, všetci za jedného. Úchvatné, naozaj úchvatné. A ten ťah s chudobnými, že silnejší pomôžu slabším, že ako v rodine, krásny trik. To je celkom váš štýl. Zasiali sme všetky cieľové skupiny, aj tých slobodomyselných. Tí budú môcť ísť a putovať za dobrodružstvom po celom svete, bez obmedzení. A to všetko pod múdrym velením cisára Nabuchodonozora a jeho pravej ruky veliteľa Holofernesa!
No povedzte, kto by sa nepridal? A čo? Máme odpoveď od národov. Neviem, ale hneď teraz to môžem zistiť. Pôjdem s vojakmi do kasárni a zrátam listy, ktoré nám donesli poslovia. Tak na čo čakáš? Už ste tam mali byť. Ostal som, ako už toľkokrát. Rozmýšľam, čo z toho mám. Že sa len za mocou ženiem a plazím, že chrlím zo srdca studené frázy. Teplo dobroty nepoznám žiadne, srdce mi kamene stále viac chladne. Ostal som, ako už toľkokrát sám. Rozmýšľam, čo z toho mám. Že môžem dosiahnuť prestížne ciele, že nutím poslúchať kráľovstvo temné. Klamstvom získávam priazeň duši, pekelné rúcho som si takto ušil. Som, ako už toľkokrát sám. Peklo je pre mňa už konečný plán. Tým do ňo rovnými nohami skočím, so smiešnou ľútosťou raz navždy skončím. Užívať budem svoj voľné diela, ľahučko povolím žiadosťam tela. Stal som, ako už toľkokrát sám. Peklo je pre mňa už konečný plán. Zúfalstvo preniká každý môj počin, krmím sa zlobou a chutí mi zločin. Hodil som siete, počkám si teda, kto hlúpo zriekne sa požitkov neba. Si nemôžem kúpiť, pre pýchu nemôžem vstúpiť, pre zlobu, pre srdce z kameňa čaká ma temnota bez mena. Nebo si nemôžem kúpiť, pre pýchu nemôžem vstúpiť, pre zlobu, pre srdce z kameňa čaká ma temnota bez mena. Pane veliteľ, hlásim, krátame. Tak čo? Koľko sa dali chytiť? Alebo hádam, nejaký hlupák odolal tejto lákavej ponuke? Obávam sa, že jeden národ, Izraeliti, áno. Čo? To nemyslíš vážne? Teda zatiaľ odoláva, ale taký majster manipulácií, ako ste vy, určite niečo vymyslí. Ale čo by som vymýšľal? Porazíme ich silou. Sú hlúpi a naivní, keď si myslia, že porazia moje slavné vojsko. Ale pane, to nie je všetko. Oni sa nielenže nezľakli, ale pripravili sa k boju, opevnili mestá a hliadkujú na cestách. Čože? Kto o nich niečo vie? Týchto Izraelitoch. Pútnici či... Ako sa volajú? Dovolím si pri mnoho.
Zopreli sa slávnej Asýrii. Pane, dovol svojmu služobníkovi, nech ti to vysvetlí. Ale čo tu chceš vysvetľovať? Alebo sú naozaj hlúpi a naivní, keď si myslia, že porazia moje slávne vojsko? Neviem, či sú naivní, ale v dejinách už takéto situácie zažili. Ako vidím, vieš o nich o mnoho viac. Tak smelo. Hovor. Národ zvykol nenápadne, netušili každopádne, že by sa ich niekto bál. Utovali usráchaní pasieri na cudej strály, nevládol im žiaden kráľ. Nech je poženaný národ hebrejský. Nech je poženaný národ hebrejský. Do Egypta prišli vnúci, mali domov iba cudzí, keď ňom Jozef vládu mal. Novotroste vieru mali, neboli už národ malý, exodus im pán chystal. Nech je poženaný národ hebrejský. Nech je poženaný národ hebrejský. Mocnou rukou do slobody viedol ich uprostred vody Boh, ktorý im vládol rád. A keď celý kráľa z ľudí v Dávidovom srdci vzbudil pokoru aj v tieni zrád. Nech je poženaný národ hebrejský. Nech je poženaný národ hebrejský. Snažil, aby Boží národ nežil, ako kážu zákony. Keď sa k modlám príliš malých zajatiu necmerovali, kým neklesli pokány. Boh má slabosť na pokánie, nevie vtedy vraviť nie. Boh má slabosť na pokánie, nevie vtedy vraviť nie. Na úprimné vyznanie domov vráti svojich ľudí. Domov vráti svojich ľudí. Domov vráti svojich ľudí. Lebo im to prisľúbil. On je Boh, iného nie. Tak ti vravím, ak sa tento ľud dopúšťa hriechu, môžeme vyťahnuť a bojovať proti ním. Ale ak dodržiavajú Božie zákony, nechajme ich radšej tak, aby sme potom nemali hanbu pred celým svetom. Ktože si, Achior? Že sa tu hráš na proroka. Povedal si, že nemáme bojovať proti Izraelitom, lebo sa na ich stranu postaví Boh. Zabudol si, že jediný Bohom je tu na Nabuchodonozor. On pošle síle a vyhubí ich z povrchu zeme. A ty, si sa týmito slovami dopustil z rady. Ja? Teraz ťa odnesú do hor, tam, na ich území. A bude zničený s tými, ktorých sa teraz zastal. Čože, Achior? Prečo si taký skľúčený? Už neveríš tým rečičkám o Božej moci? Už ti ide o tvoj vlastný krk, čo? Uvidíme, či sa ti oplatilo veriť tomu akože Bohu. Ale pane, toľké roky som ti slúžil. Pane, oni ma berú, pane, ja odchádzam. Ja naozaj odchádzam. Výborné. A máme z toho súboj bostiev. Ale čo ak má ten Achior pravdu?
Skúsime to tak, ako vravel on. Obsadíme prístupové cesty. Nech tí Židia hľadujú. A pramene vod. Nech vysmednú. Tak sa začnú rúhať Bohu. A budú moji. A škoda bude toho Achiora. Ale čo tam po jednom sluhovi? Z tých vystrašených národov si ich povyberám, koľko len budem chcieť. Ani vy nemáte kde bývať. Prišli ste domov, no nemáte kam hlavu skloniť. Poďte bývať ku mne, teraz len 3 drachmy za noc. Hostinec u Isachara. Ja nemám kde bývať. Človeče, ste na správnom mieste, ale aj keď ste zviazaní, a k tomu ešte aj skoro nahý. Človeče! Veď ty si Asýrčan! Čo tu robíš? Nič! Vypýtal som si dovolenku sa zastúť od Holofernesa, tak len tak si tu vylihujem tieni stromov. Nepridaj sa, pohodlne. Áho, aký vtipný! Obávam sa, že okrem zmyslu pre humor mi už nič iné neostalo. Iba keby mi pomohol ten váš boh, kvôli ktorému ma tu vyhodili ako psa. Počkaj. Ale veď... Ty si predsa Asýrčan, pohan. Či? Nie, vyzerám, že som Róm. Jasné, že som Asýrčan. Tak ale potom, čo máš ty spoločné s naším bohom? Našiel som zvitky Tóry. Človeče, ten váš boh je na vás fakt zaťažený. To, čo on dokázal pre vás, to naši božikovia nedokážu. Ani sám Nabuchodonozor, aj keby sa vyhlásil za neviem aké božstvo. Veď náš boh je aj jediným bohom, ktorý existuje. Počkaj. Ale stále neviem, prečo ťa tí tvoji súkmeňovci vyhodili k našim hradbám. Tak teda. Porozprával som im o vašich dejinách, že nemá zmysel na vás útočiť. Váš boh bude bojovať za vás. No, veci maj... Veci maj dobre povedal. No veď to... Počkaj, ja. To si ich potom až tak veľmi rozúril? No. Včera, keď som tu ležal pod hradbami, videl som, ako prieskumníci hľadali prístupové cesty a vodné pramene. Ale veď, to potom znamená, že... Musím ísť za našim veľkňazom a ty tu zatiaľ počkaj.
Koľko dní tak hlúpo strátených, toľko ciest zbytočne prejdených, toľko snách páčiť sa každému, bez silných pokusov o zmenu. Stačilo tak málo poddať sa, Boh žiadal tak málo nevzdať sa, kráčať smiem tak ľahko spolu s ním, milosťou nad riechom víťazím. Boh ma hľadal, kým som blúdil a hádal, ako nájsť pravdu, kým som hlúpo padal. Pre jeho vernosť stratený pohan dnes sa skláňa Pánovi k nohám. Ako tá drachma stratená, čakal som, kým Boh nájde ma. Pohanské putá preťal mi, som medzi jeho pokladmi. Šalom, brat náš. Isachar mi povedal o vašom rozhovore, že si prehovoril Holofernesa, aby na nás neutočil. Áno, ale namočil som vás do niečoho horšieho. Čo môže byť horšie? Čakáme útok. Preto sme vyhlásili modlitby a pôst. Tak, čo si videl? Čo sa dialo? Nešťastie! Hotové nešťastie! Asýrčania v noci obklúčili mesto, obsadili vodné pramene a prístupové cesty. Musíme zvolať starších mesta a dohodnúť plán. Zrátame zásoby. Isachar, ty máš isté skryté zásoby. No, nejaké mám, ale... Ale veľa nie. Tak ukáž svoju spravodlivosť. Veď ja som spravodlivý žid. Dávam desiatky zo všetkého, dodržiavam Tóru. Teda snažím sa dodržiavať Tóru. O tom si pohovoríme neskôr. Idem k staršiu mesta, aby sme vyhlásili rozsudok veľerady. Som skvelým, povaha mi velí, pre zisky sa namáhať. Ale Boh mi vládne, aj keď občas padnem, viem, za kým mám utekať. Zmeň mi srdce z kameňa, nech ako ty som aj ja. Som presvedčený, že Boh ma zmení, v svojom čase plody dá. Ukrývam si tajné,
miesta, kde sám vládnem, raz mu aj tie odovzdám. Zmeň mi srdce z kameňa, nech ako ty som aj ja. Dušu mi čistí, áno, som si istý, pokáním ju obnoví. A to, čo je krivé, zlomené či hnilé, narovná a uzdraví. Zmeň mi srdce z kameňa, nech ako ty som aj ja. Bože, premeň ma, zmeň srdce z kameňa, vezmi moje istoty. Nech slovo zákona vo mne mocne koná, aby som bol ako ty. Zmeň mi srdce z kameňa, nech ako ty som aj ja. Srdce z kameňa, nech ako ty som aj ja. Zmeň mi srdce z kameňa, nech ako ty som aj ja. Zmeň mi srdce z kameňa, nech ako ty som aj ja. V týchto dňoch sme sa dozvedeli, že pohanské vojská pripravili plán na záhubu nášho ľudu. Obklúčili mesto, obsadili vodné pramene. Chcú, aby sme bez vody a bez potravy prišli o všetky naše sily a potom sa v bezmocnosti poddali ich zlobe. Pohania ale nevedia, aký mocný je náš Boh a ako zázračne ochraňuje tých, ktorí dôverujú jeho milosti. Preto veľerada mesta Betúlia na čele s veľkňazom Rubenom vyhlasujú od dnešného dňa prísny pôst. Pamätajme na slova proroka Joela, ktorý nás vyzýva roztrhnúci srdcia, nie naše rúcha. Nech teda z našich kajúcich srdc tečú prúdy modlitieb, ale aj vzájomná pomoc. Veríme, že len Boh môže spôsobiť víťazstvo a priniesť záchranu pre naše životy. A ja? So mnou bude teraz čo? Vieš čo? Ty sa mi celkom páčiš. Ubytujem ťa v mojom hostinci, ale ešte predtým ťa zoznámim s dvoma skvelými dámami. Poď. Rebeka,
Kde si toľko? Rebeka! Tu som. Bola som na námestí. No, ty sa len stále zháňaš po novinkách a klebetách. To by slušná žena robiť nemala. Takto si dobrého muža nenájdeš. A čo vieš? No, viem. Dobrý zbožný žid si takú papulnatú ženu nevezme. Žena má byť skromná, tichá, poslušná. Ale ja nechcem takého muža, pri ktorom bude musieť byť tichá, skromná, poslušná. No, čo to táraš? Vidíš, ty sa vôbec nepozeráš, čo sa deje okolo teba. Zahrabala sa do svojho sveta modlitieb, práce, charity. A už vôbec netušíš, že čoskoro budeš vypočutá priamo na najvyšších miestach. Čože? A kde? Pred veľradou? Priamo pred Bohom. Asýria nás totiž obklúčila a chystá útok. Zákerný. Strásovia hlásili posolstvo z veľrady. Pokoj s vami, milé dámy. Rebeka, niečo si mi nedopovedala. Toto Isachar ti to vysvetlí lepšie ako ja. Dámy, všetko vám vysvetlím. Ale najprv sa zoznámte. Toto je Achior. Achior, Judita. Achior. Judita. A toto za ňou je Rebeka. Achior. Rebeka. Achior k nám prišiel z asýrskeho tábora. Presnejšie, vyhodili ma. Ako prioritnú zásielku. Do vlastných rúk. Priamo k vám, dámy. Neviem síce, čo to presne znamená, ale hosť do domu, Boh do domu. Vítajte teda u nás. Neboj sa, Judita. Achior je správny chlap. Náš Boh sa mu dal poznať a on ho smelo vyznal, dokonca aj pred Holofernesom. Preto ho vyhodili. Mysleli si, že ho zabijeme. Alebo, že ho oni zabijú spolu s nami. Ale to sa nestane. Myslím si, že práve cez Achiora nám Boh pripravil záchranu. Keď je teda tak, verím, že si čestný človek. Boh nikomu nenadrža a milý mu je každý človek v každom národe. No, ja však stále neviem, čo sa stalo. Ja ti to vysvetlím. Tak poď. Verný. On nikdy neopúšťa tých, ktorí sa spoliehajú na jeho dobrotu a milosť. Áno. Rebeka? Áno. A musíme pozrieť zásoby a spojiť sa so staršími mesta. Mali by sme ísť za veľkňazom, lenže my za ním ísť nemôžeme. Isachar, ujme sa toho? Jasné, pre teba. Ale Achior? Áno. Achior, áno. Poď, ideme. Ale ešte sa tu určite vrátime však. Určite. Dámy nás budú potrebovať. Poď. Ach,
Rebeka? Áno. Tak ja teda idem do komory pozrieť tie tajné zásoby, kým nezačne prísnejší pôst. Aj keď prísnejší si už predstaviť neviem. A ja idem pozrieť izby pre núdznych. Nech prídu a bývajú tu s nami. Nech zažijú, že Boh je dobrý. Moja hlava. Včera sa mi to páčilo, ale keby neboli tie rána. Čo to má znamenať? Nemám hlásenie o stráži. Už ma to nebaví. Ubraste to tu! Mi, že židia sú už na dne, studne vyschli, sýpky prázdne. Láske míňajú sa zásoby, skoro veľmi skoro si ich podrobím. Budem ich vládnuť, budem ich mať, pre mňa sa budú namáhať. Netušia zatiaľ, aké trápenie bude im večne súdené. Už len chvíľka, kým sa Bohu zoprú, kým opre hlad, pred ľuďmi zaprú. Nevera z nich spraví len tiene, v temnom kraji, v kraji zvanom zatratenie. Budem ich vládnuť, budem ich mať, pre mňa sa budú namáhať. Netušia zatiaľ, aké trápenie bude im večne súdené. Budem ich vládnuť, budem ich mať, pre mňa sa budú namáhať. Netušia zatiaľ, aké trápenie bude im večne súdené. Zúfalstvo sa neskončí! Bože, ešte stále si myslíš, že to zvládneme? Kedy ju zasiahneš? Aj moje skryté zásoby sú fuč. A peniaze sú mi na nič. Pohry sa nedajú a kúpiť si za ne niečo. Ešte dobro, že tým žabám v mojom žalúdku sa darí. Ty stále len vtipkuješ. A čo? Vieš, ako sa vraví? Len s chuťou do toho a polovicu máš hotovo. A vraj tam hore. Pre nás chystajú nejakú hostinu. Aspoň sa stretneme s tým našim Bohom osobne a pokecáme si tak chlapsky. Z tváre do tváre. Je. Bol som sa ráno prejsť po meste. Všade zúfalstvo. Mnohí sú vysilení. Najmä deti.
A z každého kúta počujem, že by sme sa mali vzdať. No, aj mne hovorili, že vraj budú aj otroci, len nech si zachránia deti. Júda na mňa vyskočil, že by sme mali rokovať s nepriateľom, že nesieme zodpovednosť za ich životy. Ale ja predsa viem o zodpovednosti za ich životy. Tie večné, nie tie dočasné. Ale veď už aj predtým sme boli v zajatí a zvládli sme to. Myslíš, že by to teraz bolo horšie? Tak ste ich naštvali, že vás o zúrivosti rozdupu a to z tohto temu chráne dostane za celkom nič. Teda z nás. Z teba, z Rebeky. Ale ja som počul od Rebeky o nejakom rozhovore s Oziášom a o sľube, čo si mu dal. Dobre si počul. Prosil som Oziáša, aby udržal ľud v pokoji ešte 5 dní. Ak Boh dovtedy nezasiahne, vzdáme sa. Čo? Vzdám? Ako vzdáme? Šalom, Ruben. Šalom, Isachar. Pokoj aj s tebou, Judita. Ahoj, Judita. Prestaň. Prepáčte mi, že sa osmelujem predstúpiť pred vás vznešených mužov, ale dopočula som sa, že Verrada vydala rozhodnutie o 5-dňovej lehote. Preto som sa osmelila predstúpiť a prehovoriť. Smiem? Viem, že si spravodlivá a že žiješ múdro a spravodlivo a hlavne príkladne. Nie je správne, čo ste dnes hovorili pred ľudom. A že ste sa zaviazali prísahou pred Bohom. Kto ste vy, že sa staviate na Božie miesto? Ak by nám aj za týchto 5 dní neprišiel na pomoc, on má moc zachrániť nás rovnako, ako aj zničiť nás pred očami našich nepriateľov. My preto nediktujme Pánovi nášmu Bohu, čo má robiť. Ale vzývajme ho a trpezlivo čakajme na jeho záchranu. Všetko, čo si povedala, povedala si to s priamým srdcom. Počúvajte ma. Dnes v noci urobím niečo, čo si budú hovoriť synovia nášho ľudu z pokolenia na pokolenie. Vy sa nevyzvedajte, čo chcem urobiť. Boh s tebou, Judita. Boh s tebou. Ahoj, Judita. Zliadni k nám na naše súženie. Nehľad, či sme vinní a či nie. O tvoju milosť sa opieram. Slabosti mohutne dôvera. Kto skláňa pred tebou kolena, obstojí pred každým. El Shaddai, El Gibor Adonai, Shai Shalom, živý Boh, Boh živý, mocný Pán, El Shaddai, El Gibor Adonai, Shai Shalom. Thank you.
Všetko som zariadila. A kde je Achior? Priviesť ho? Hej. Prisahám, že keď sa toto skončí, už nikdy v živote si sukňu neoblečím. Nie, škoda. Na doberanie si nie je čas. Ako si to hovoril, Holofernes hoduje celú noc. Takže ja ho odvediem do stanu a ty sa postaraj o meč. Len fakt dúfam, že ho tam bude mať. O to sa neboj, bez meča sa ani... Rebeka. Ty zatiaľ nevychádzaj z domu. Neboj sa, aj tak budem celá vystrašená, ako dopadnete. Ako by sme dopadli. Boh, ktorý dielo začal, aj dokončí na svoju slávu. Amen, amen. Amen. Ideme. Ó, aké krásavice. Poďte bližšie. Fú, krásna židovka. Prišli ste sa mi zdať? Prišli sme si zachrániť životy. Skôr ako ich Boh vydá do vašich rúk. Je to už pár dní, čo im došla voda, odvtedy preklínajú Boha i svoje životy. Tak som prišla, lebo ma poslal Boh. Tak Boh. Áno, Boh, ktorý sa už nemôže pozerať na túto hroznú situáciu. Poslal ma s tebou vykonať veci, nad ktorými úžasne celá zem. A čo také? Tak v noci vyjdem stále do rokliny. Budem sa tam zhovárať so svojím Bohom a keď náš ľud začne hrešiť, tak on mi to povie. Ja to potom oznámim tebe. A tak spoločne vyťahneme do Betúlie a porazíme ju! Dobre urobil Boh, že ťa ku mne poslal. Aký krásny meč. Živý Boh, Boh živých, mocný Pán, El Shaddai, El Kibbutz.
Bor Adonai, Sar Shalom.